Dnes uvádza dokumentárny seriál Veľké národné parky. Rozmanitosť na zemi i pod vodou. Národný park súostrovia Mingen, Kanada. V juhokanadskej provincii Quebec rieka Saint Lawrence vteká do zálivu Saint Lawrence, najväčšieho ústia na Zemi, aby sa následne zmiešala s vodami Atlantického oceánu. Pozdĺž severného okraja zálivu leží Národný park súostrovia Mingen, založený v roku 1984. 151 štvorcových kilometrov chráneného územia zahŕňa pruh pevniny, viaceré ostrovy a ostrovčeky a vodný svet okolo nich. Subpolárne pásmo je v týchto zemepisných šírkach drsné, no tunajšie členité útesy a husté lesné porasty skrývajú prekvapujúco pulzujúcu biodiverzitu. A je tu ešte niečo, čím je toto súostrovie iné. Zvláštne útvary, čo tu vyrastajú zo súše a z vody ako nejaké podivné umelecké diela, vytvorené ľadom a prílivmi. Monolity. Pracovníčka parku Caroline Dupuy vie všetko o tom, ako tieto svojrázne zoskupenia vznikli. Asi pred 80 000 rokmi došlo k dramatickej klimatickej zmene. Začalo byť čoraz chladnejšie. Na takmer celom severoamerickom kontinente sa vytvorila hrubá vrstva ľadu. Na niektorých miestach bol podľa všetkého ľadovec hrubý až 5 kilometrov. Predstavte si tú hmotnosť valiacu sa na kontinenty. Menšie zemské masy, ako napríklad naše ostrovy, klesli pod tou ťažobou pod hladinu. Keď sa pred zhruba 20 000 rokmi opäť oteplilo, ľad sa roztopil a tieto ostrovy sa znovu vynorili. Ľad a voda vymleli vápenec a zanechali po sebe mnoho pozoruhodných tvarov. No nie každý kameň môžeme nazvať monolitom. Monolitom nazývame útvar iba vtedy, ak je pevnou časťou ostrova a kamene okolo sú zerodované. Takže napríklad uvoľnené balvany, ktoré sa odlomia od útesu, nie sú monolit. Tieto mohutné pozostatky ľadovej doby sú dodnes vystavené neustálej erózii v dôsledku pôsobenia vetra a vody. Aj tieto tvory sú preživšími ľadovej doby. Štúdie ukazujú, že veľryby žijú na Zemi minimálne 2 milióny rokov. Pravidelne sa objavujú vo vodách súostrovia Mingen. Biológ Christian Ramp, ktorý sa zaoberá štúdiom týchto zvierat už 10 ročia, vysvetľuje prečo. Na severnom pobreží Quebecu je oblasť, kde stúpa studená voda k hladine a prúd vytláča živiny na hladinu. Je to teda ideálna zásobáreň potravy pre veľryby. Medzi mnohé druhy navštevujúce súostrovie patrí aj veľryba biskajská. S dĺžkou až 18 metrov je najväčšou spomedzi tzv. Pravých veľrýb. Veľryba biskajská je ohrozený druh. Výskumníci ju fotia, aby dokázali jednotlivé zvieratá identifikovať. A pomocou harpúny im odoberajú vzorku tkaniva.
Tieto aktivity poskytujú vedcom aktuálny zdroj údajov na porovnanie. Šíp tomuto obrovskému 40-tonovému zvieraťu neublíži. Je to ako štipnutie komára. Získame tak kus kože a tuku. Analýza týchto vzoriek poskytuje údaje o reprodukcii a množstve toxínov, ktoré zvieratá prehltnú. Hoci veľryby prežili aj extrémne zmeny klímy, mnoho populácií po celom svete klesá. V Národnom parku spravuje nezisková organizácia vedecko-výskumnú stanicu zameranú na veľryby, ku ktorej patrí aj múzeum. Veľrybia študovňa ostrova Mingen stojí na pevnine nedaleko mestečka Havre-Saint-Pierre. Mesto má 3500 obyvateľov a je najväčším v oblasti. Nachádza sa tu aj návštevné centrum Národného parku. Je to východiskové miesto pre výlety do voľnej prírody parku, ktorú tvoria lesy, jazerá a rieky, ako aj do morského sveta súostrovia Mingen. Patrick Bourgeois a Geneviève Bilodeau sa chystajú potápať. Títo dvaja filmári pravidelne zachytávajú podvodný život súostrovia. Vedie ich k tomu aj obava o tento osobitý ekosystém a jeho ochranu. Prostredníctvom svojich filmov ukazujú svojim krajanom ich domovinu v celej jej kráse. Geneviève a Patrick poznajú mnoho miest na potápanie po celom svete. No záliv St. Lawrence je pre oboch výnimočný. Elle va pas trop loin, Pat, pour que la caméra? C'est bon, donne-moi. Merci. C'est bon. Patrick nás odvádza do podvodného sveta, ktorý je na túto zemepisnú šírku pozoruhodne pestrý. Dno St. Lawrence je pestrejšie než akékoľvek iné miesto na juhu, kde som sa potápal. Vďačí za to okrem iného aj červeným riasam, ktoré vytvárajú ružovú vápenitú kôru. A Mingen je výnimočný aj tunajším morským dnom. Zvyčajne býva sfarbené do biela, no tu je skôr modré. To je neuveriteľné. Biele sasanky, červenkasto-ružové riasy a vápenec, ktorý je sfarbený do tyrkysovo-modra. Nádhera. Naše ryby nie sú až také farebné ako tie na juhu, lebo sa takto maskujú. Chladné vody musíme chrániť a záliv St. Lawrence potrebuje osobitú ochranu, lebo je to akoby uzavreté more. Klimatická zmena a environmentálne problémy si tu vyberajú obzvlášť veľkú daň. Celé leto trávime na severnej strane a nakrúcame pod vodou, lebo sa chceme podeliť o krásu St. Lawrence s čo najviac ľuďmi. Environmentálny aktivizmus často pracuje s vyvolávaním rozhorčenia a hnevu v ľuďoch. My chceme radšej prostredníctvom našej práce ľuďom ukázať krásu prírody a pestovať v nich lásku k tomuto prostrediu. Pozdvihnúť povedomie ľudí o krehkosti a kráse svojho prostredia je aj hlavným cieľom zamestnancov agentúry Parks Canada. Ich hlavnou úlohou je zabezpečiť ochranu súostrovia Mingen. No počas krátkej sezóny od júna do septembra ponúkajú návštevníkom Národného parku výlety so sprievodcom.
Biológovia Sebastien Renard a Josiane Côtéová sa tu nikdy nenudia, keďže každý ostrov je biotop sám o sebe. V parku je obrovská rozmanitosť vzácnych rastlín, najmä preto, že ostrovy sú tak dlho oddelené od pobrežia. A máme tu rastliny, ktoré majú obzvlášť rady tunajšiu vápencovú pôdu. A sú tu druhy typické pre veľmi studené, subarktické podnebie, ktoré dokážu znášať drsnú zimu. Preto je tu taká veľká rozmanitosť na takom malom území. Ich úlohou je zdokumentovať populácie stromov. Najprv musia určiť druh. Toto je smrek biely. Rozpoznáte ho podľa tvaru a usporiadania ihličia. Má ostrejšie ihličie ako napríklad jedľa balzamová. Potom, čo určím druh, odmeriam výšku stromu. Robím to pomocou fotometra. Začínam kmeňom. Potom zmeriam sklon pri spodku a nakoniec korunu. Fotometer mi ukazuje, že strom je vysoký 14 metrov. Et là, le photomètre va m'indiquer en fait que la hauteur de l'arbre est de 14 mètres. Zaujíma nás aj to, ako sa postupne vyvíja zastúpenie jednotlivých druhov. Zapisujeme si percentuálny podiel jedle balzamovej, čo je prevládajúci druh. Zaznačíme populácie stromu na fotografie z hora, ktoré sa robia každých 10 rokov, aby sme videli vývoj. Rozličné druhy machu, a veľa epifetických lišajníkov, typických pre staré lesy. Trvá 10 ročia, kým toľko lišajníkov vyrastie na jednom strome. Ich počet nám pomáha posúdiť približný vek stromu. Charakteristické pre staré lesy aj odumreté drevo. Nádhera. Lesy tvoria tvár súostrovia Minden rovnako ako more a vápenec. Ich stav je dôležitý ukazovateľ stavu ekosystému. Údaje zozbierané Josiane a Sebastienom prenesú na fotografie z vtáčej perspektívy a využívajú na zachytenie zmien na pobreží.
Takéto zábery sa robia pravidelne od roku 1933. Okrem iného nám pomáhajú stanoviť, či erózia ostrovov postupuje prirodzeným spôsobom. Poskytuje nám to aktuálny, presný obraz parku. Ça nous permet d'avoir des vues vraiment précises et des vues beaucoup plus larges du parc. More má každý deň inú farbu, inú vôňu. Nemôžem sa ho nabažiť. Je to naozaj úžasné. Une odeur différente, c'est vraiment génial. Na súostrovie Mingen chodí na pravidelnú návštevu aj tím z kanadskej spoločnosti na ochranu zvierat. Každoročne si tu robí zastávku aj jeden veľmi zvláštny vták, pobrežník, naozaj častý operenec spomedzi sťahovavých vtákov. Ide o jeden z najotužilejších vtáčich druhov, no napriek tomu mu hrozí vyhnutie najmä v Kanade. Yves Aubry sa snaží so svojimi kolegami nájsť príčinu. Ochrancovia prírody tu položili sieť zamaskovanú riasami. Dúfajú, že vďaka tomuto triku chytia zo pár exemplárov, aby ich mohli označkovať. Teraz musia nečinne sedieť a čakať a byť dostatočne trpezliví. Keď pasca zaklapne, musia výskumníci konať rýchlo, lebo vtáci by sa mohli pod sieťou utopiť. Pobrežník je letec na dlhé trate. Pári sa v kanadskej Arktíde a zimu trávi v Južnej Amerike, až na ďalekom Tierra del Fuego. Pobrežník preletí vzdialenosť až 17 000 kilometrov dvakrát do roka. Vtáci musia byť v dobrej kondícii, aby také trate zvládli. Mingen im poskytuje vhodné prostredie aj hojnosť potravy, takže vtáci nazhromaždia za krátky čas dostatok tuku. V priebehu 10 až 15 dní naberie vták 60 až 70 gramov tuku. Potrebujú ho, aby mohli absolvovať až 6000-kilometrové lety bez prestávky. Môžu vzlietnúť tu na súostroví Mingen a doletieť až do Brazílie. Yves so svojím tímom meria, značkuje a katalogizuje vtákov pred tým, ako ich vypustí späť na ich dlhú cestu. Niektoré jedince sa vo vedeckých kruhoch dokonca preslávili. Jedného vtáka patriaceho k tomuto druhu voláme náš atlét. Dali sme mu meno Mesačný vták. Má oranžovú značku B95. Mesačného vtáka označkovali v roku 1993 v Argentíne a zachytili v zálive Delaware na jar o 22 rokov neskôr. Za ten čas mesačný vták preletel trasu zodpovedajúcu vzdialenosti na Mesiac a späť. Do siete ochranárov sa chytil aj kulík bledý a teraz ho označkujú. Dáme mu meno? Florian? Čo tak Florian? Poskytne nám údaje, takže budeme môcť sledovať, čo presne s ním bude. Doba párenia na budúci rok bude veľmi dôležitá.
Dozvieme sa, kde vták strávi zimu v Arktíde a kde potom bude hniezdiť. A samozrejme aj to, či sa sem vráti. Možno tu Floriana uvidíme na budúci rok. Île o Perroquet, alebo Papagájí ostrov, predstavuje západnú vstupnú bránu na súostrovie Mingen. Ide o obľúbené hniezdiská alky bielobradej, morského vtáka s farebným zobákom. Caroline Dupuy sem prišla skontrolovať vtáky, ktoré dali tomuto ostrovu názov. Alky sú hovorovo známe ako morské papagáje. Alky bielobradé sa prichádzajú do Mingenského národného parku páriť. Na ostrovoch s vápencovými útesmi, ako je tento, si nájdu pukliny alebo výklenky v skalách, kde znesú jedno vajce. Tieto otvory môžu byť hlboké aj 1 meter. Keď sa mladé vyliahnu, zostávajú zhruba 40 dní v hniezdach. Až potom ich rodičia vezmú k moru a učia ich lietať, kým odtiahnu na sever. Vzhľadom k telu majú relatívne malé krídla. Takže to nie sú práve najlepší letci. No o to lepšie sa pohybujú na mori a pri chytaní rýb. Dokážu sa potopiť až do hĺbky niekoľkých metrov. ...300 metrov dlhý a 100 metrov široký. Taký je ostrov veľký, či skôr malý. Ak chcete, aby váš zážitok trval viac než 1 deň, môžete sa zdržať v hosťovskej izbe v jednom z 2 starých domov strážcu majáka. Všetky miestnosti sú pomenované podľa mužov, ktorí tu pracovali ako strážcovia majáka od roku 1888. Jedna z miestností je pomenovaná po otcovi Charlesa Cavanassa. Ako syn strážcu majáka strávil Charles veľkú časť svojho detstva na ostrove. Maják tu stojí od roku 1888. Ukazuje cestu, poskytuje bezpečie a orientáciu moreplavcom. Keď je zlé počasie a vy vidíte svetlo majáka, keď je búrka, hmla alebo tma, cítite sa pokojnejší. On était une famille de 5 enfants, 3 garçons, 2 filles. Bolo nás 5 detí, 3 chlapci a 2 dievčatá. Všetci sme tu spolu bývali počas leta od júna do začiatku septembra. Keď žijete na ostrove ako je tento, máte kopu času na skúmanie svojho okolia. Naučíte sa odhadnúť sily prírody a správanie mora. Rozvinie sa vo vás objaviteľský duch a schopnosť žiť na samote. To všetko ma naučil život na tomto mieste. Pozerám sa okolo seba a vravím si, Bože môj, mám to ja ale šťastie, že môžem žiť na takomto mieste. Potom, čo v roku 1976 maják zautomatizovali a už viac nepotreboval strážcu, začali sa budovy na Papagájom ostrove rozpadať. Až kým Audrey Bushemin neprišiel s nápadom domy zrenovovať a otvoriť ich pre návštevníkov s elektrinou získanou pomocou solárnych panelov. Dnes to tu teda už nie je také vidiecké, ako v časoch Charlesovho detstva. V minulosti sme museli zbierať naplavené drevo, aby sme ho tu na ostrove použili ako palivové drevo. V 70. rokoch sa náš život trochu zmodernizoval, keďže sme mali naftový motor.
A voda? V tých časoch sme využívali nahromadenú dažďovú vodu. Stekala z odkvapov do nádrží. No boli roky, keď takmer nezapršalo. Stalo sa, že im trvalo 3 týždne, kým mali dosť vody na okúpanie sa. V rodine bolo 5 detí. Najprv sa okúpali rodičia, potom deti, najstaršie ako prvé. Posledné sa kúpalo v polievke. Dnes žijeme už v inom svete. To rozhodne. Na takomto ostrove je najdôležitejšie byť nezávislý. Preto sme sa rozhodli vykopať studňu. Vodu filtrujeme pomocou reverznej osmózy. Solárne panely nám poskytujú elektrinu na svietenie a elektrické zariadenia. Musíte si jednoducho vysúkať rukávy a mať odvahu na to, aby ste viedli takýto život. A čo všetko ste dokázali. Skláňam sa pred vami. Do tohto kraja som sa zamilovala. Dokonale spája moje dva záujmy, kultúru a prírodu. Je tu pozoruhodný potenciál a je tu nádherne. Je to malý, zachovaný klenot. Nielen, že sú tu najkrajšie pláže v Quebecu, máme tu aj morské vtáky, ostrovy, divočinu, rieky. Súostrovie je absolútny objav. Na slovenskom znení spolupracovali Lenka Košická, Marian Ujlaky, Zuzana Ataj, Hana Sokolíková, Silvia Rupeltová, William Tokár a Štefan Salzwasser. Vyrobila RTVS 2023.